Ligové aj pohárové súťaže v Európe finišujú. Podcast Prvá Liga sa práve začína. Vítajte a tradične pozdravujem aj braňa s Radom. Ale no, máme no, aj ja pekný som sa zlotl, že Finišujeme aj my. Už. <laughs> no, súťaže nám finišujú a práve aj kvôli tomu sa počas uplynulého týždňa udialo veľmi veľa veci na futbalovom poli. Môžeme začať možno v týždni v finále slovenského pohára v Košiciach. Pekná kulisa, zápas medzi Trnavou a Ružomberkom. Po dvoch rokoch, keď Trnava získala pohár s so Oslovanom a nebola favoritom, sa dá povedať, že miernym možno tentokrát bola, napriek tomu, že s Ružomberkom mala zlú čiernu sériu, ale Ružomberok to zvládol, pohár získal a v Trnave zavládlo veľké sklamanie. No Mne to tak prišlo trošičku, možno keby aj fanúšikovia Trnavy a aj všetci tak okolo tej Trnavy, čo je radia, čo radiačovia, fandia, a teda aj samotní Trnavčania hráči a Real a funkcionári ako keby už tak niekde si trochu mysleli, že už ten hetrik majú. Bol by to historicky vlastne hetrik získ trikrát pohára po sebe. Samozrejme, že trošku nadnesenie to hovorím, ale mi to tak prišlo, že v podstate tie, dvakrát, tie, tie dva razy slova prekvapili oni, Trnaučania, lebo aj na tehelnom poli, aj v Trnave ten pohár získali a tiež v podstate istým spôsobom vyriezali z ťažkých situácií počas tých finálových zápasov, zápasov, keď bol slova na koni a Trnava to otočila a povyhrávala to. A teraz som mal taký pocit, že nestojíme proti Slovanu, konečne. Stojíme proti Ružembergu, že ten hat to by nám malo výjsť. To by nám malo výjsť. A potom aj tréner Gašparík samotný priznal, že čo ma trošku zarazilo, inak poviem pravdu, že obetovali sme ligu, lebo sme chceli vyhrať pohár. No a ten Ruženberok sa pripravil tiež vynikajúco a potvrdil to, že teda aj keď potom cez víkend sa to zase trochu zmenilo v lige už, ale tam v tom zápase roka preň potvrdil to, že Trnava to na nevie a jednoducho využil jednu ich hrubú chybu, on sám neinkasoval po 18 rokoch sa tešil z pohára a historický hetrik sa nekonal. Um, nesúhlasím. Nesúhlasím, lebo povedal si, že Trnava to na Ružomberok nevie. V tom zápase sa práve že ukázalo, že tréner Gašparík aj hráči sa veľmi dobre pripravili no, na Ružomberok. Áno, ale nevyhrali. Nevyhrali, ale to teda neznamená, že to nevie. To, <rý> tak 10 zápasov tomto tomto smere... nevyhrali, takže Áno, aj ale štatisticky tomto smere, to tak vychádza. Tu, ale tu, keď sa o tom bavíme, Však? tak ten zápas bol proste pre Trnaučanov absolútne zápas blbec. A mali jednoznačne vyhrať. To, že nedali góly, je ich chyba. To si musia oni sami uvedomiť. Tačko ale preto důry. iba hovorím, že úplne nesedí mi to slovo, že nevie. V tomto Aj. prípade ten zápas bol taký, že sa naozaj pripravili, možno obetovali tie zápasy so Žilinom a so Slovanom, myslím, Trnáčania, ktoré prehrali. To už ale potom vždy povieš, keď prehráš. Ale jasné, že sa tá príprava, všetko to smerovalo na finále slovenského pohára. Ja, ste, to ja beriem, že to bolo herne v poriadku, že ty, akože mali prevaho aj všetko. Ale všetko, to je, keď ty aj ty vieš, keď si s niekým hrával, po, po, že aj zase ideme proti hentým, čo sme už 5-krát s nimi nevyhrali. Príklad, áno, tak niekde možno oni vedeli, že v tom zápase dominujú, ale ako tie minuty pribúdali a ten gól neprichádzal, tak niekde v podvedomí to tam určite že 10 krát zvlášť, ne... keď dostaneš taký gól, aký no, dostala Trnava. Zase dole, s nimi nevyhráme, alebo čo rozumieš, ale ne, ja tam, že... tam tréner, tréner brankar, fríval, naozaj chytil niektoré si Prochádzkovi, to bolo reflexívne. Šance tam mali, Koša mal dať gól, lebo to už proste sú situácie, ktoré máš premeniať. A nemyslím si, že to bolo v čase, kedy by si bol pod psychickým tlakom, že to proste proti Ružomberku ti nejde. Ja to si to hovorím. Keby to bolo v závere už a ako to k tomu smerovalo, tak v poriadku. Tam už sa to môže nejako prejaviť. Čo sa týka toho, toho, hovorím, toho zápasu, ja si myslím, že Trnavčania všetko tomu podriadili, dobre sa pripravili a žiaľ oni môžu na tom strašne veľa stratiť. Trnava môže prísť o európske poháre, ktoré sú vlastne pre ne svojím spôsobom existenčnou tiež záležitosťou a finančne veľmi zaujímavou. Tomu sa tiež môžeme dostať, keď vlastne bolo vyčlenené vlastne straty a zisky. V, za posledný rok Slovan mal stratu 6,5 milióna, Trnava mala získ 1,5 milióna. Napriek tomu, že získala oveľa menej, o veľa menej bodov, lebo má nižšie náklady, to už nebudeme rozoberať, čo sa týka platov a ďalších vecí. Čiže ale pre je to, je to pardon, nesmierne dôležité, aby cez tieto európske poháre proste priniesli peniaze, priniesli peniaze do kasy. Ak sa dostaneš do skupiny, už máš garantovaných, že sme to hovorili nejakých 5 miliónov. Áno, no, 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 je tam dôležitá. Takže, ne? čiže, a teraz sa vlastne situácia vyvíja tak, že o tie dve miesta, ktoré zostanú, lebo nepredpokladá sa, že Rúžombero, ktorý teda ide cez Pohár do Európskej ligy, má tam stratu, myslím, že 8 bodov už, teraz na 3. Už veľa. Uh, myslím, že áno, že tam vlastne tie tri týmy sa idú pobiť o posledné dve miestenky. Žilina, Trnava a Dunajska. Aj. A vravím, že, že tá Trnava môže, môže na tom uh, veľa, veľa stratiť, ale cez víkend dôležitý zápas práve s tým Ružomberkom zvládla. Dokonca Takže naďalej, dokonca v Oslabení, čiže naďalej ostáva, ostáva v hre. A ešte aj čo sa týka toho momentu a, a toho gólu, neskutočná smola. Tu ak som predtým som povedal, že nesúhlasím s tebou na tých slovičkách, tak teraz by som si dovolil trošku nesúhlasiť s trénerom Gašparikom, ktorý dal celú vinu vlastne na brankára Takáča z môjho pohľadu tá situácia bola jednoznačne, sa vyvinula pre neho, aby odkopával on loptu. A navyše, keď si zakričí brankár, tak stopery a obrancovia, ktorí sú otočení smerom k vlastnej bráne, sa musia uhnúť. Ak už Šulek teda nepočul a nerozumel, to sa môže sa stať samozrejme, ale tam bolo jednoznačné, že, že brankár to má riešiť, chcel to riešiť. A žiaľ, stálo sa, čo sa stalo. V každom prípade, tuč, Tučný čítal tú situáciu, Výborne, využil to uh, úplne ideálne a po zápase bolo zaujímavé sledovať trénera Gašparíka. <hým> Ako bez urážky mi prišiel ako kôpka nešťastia. On bol tak nešťastný z toho výsledku, on si jednak uvedomoval práve aj to, že v podstate v lige, veď zápas predtým o 60. minúte vystrielal všetkých piatich hráčov, aby ich šetril na finále pohára a viac menej skutočne ako keby obetoval ten výsledok a fokusoval sa vyslovene na finále slovenského pohára. Tomu nevyšlo a možno už tam niekde v podvedomí začal premyšľať aj o tom, že ten pohár alebo tá pohárová mesenka môže Trnave preklznúť medzi prstami. Veď teraz veľmi dôležitý zápas Dunajská streda Trnava a následne Trnava privíta pod Brezovu v poslednom ligovom kole. No a samozrejme nespí ani Dunajská streda. Tá okrem duelu s Trnavou bude hrať so Žilinou. No a čo dokáže Žilina, tak to sme videli na telnom poli. Jednoducho vo fantastickom zápase zdolala Žilina Slovan 3-2. A nepredpokladám, že by pod Brezova prišla nejako, aj keď sa aj sakramensky nedarí. 9 zápasov po sebe prehráva. Prehráva teda všetko za radom, ale nepredpokladám hlavne po odvete semifinále slovenského pohára, že by prišla do Trnavy nejako ako e, odozdane, lebo napríklad Trnavy Gašparik povedal po tom finále taký zronený, ako si, ho, ako si ho teda opísal, že naozaj bol chudák veľmi smutný a dokonca úplne fakt, že zdrvený tak povedal, že toto sa nemalo stať, toto finále sme mali vyhrať my, tešiť sme sa mali my. No vzhľadom na obraz hry, áno, ale spomenme si na odvetné semifinále v Podbrezovej, slovenského pohára, kde Podbrezova prvé semifinále Aj. v Trnave prehrala 1-0, v druhom neuznali, je neuznali v 9. minúte gól a potom Podbrezova tlačila a mala veľa šancí a postupila Trnava. Čiže bolo to v obratenom garde v tom finále a tie pocity, ktoré zažívali Podbrezovčania v semifinále, si prežili teraz stranovčania vo finále. Jednoducho ten futbal vie byť krutý, aj šport vie byť krutý. Áno, môžeš byť pripravený akokoľvek, môžeš mať akokoľvek hernú preváhu, môžeš držať loptu na kopačkách, môžeš mať šanci koľko chceš. Keď nestrelíš gól, jednoducho to by potom už muselo ísť cez predlženie a cez penaltiky by to skončilo. 0-0. No, tá jedna chyba sa stala, je na to viacero pohľadu, ako Rados spomínal kto v tom bol viac namočený, či obidvaja, či ako. Ale podľa toho, aj čo spomínal asi Brankár, tak tiež predpokladal, že Šulok mu loptu pustí, tá lopta príde k nemu a on ju proste odpáli preč. No jednoducho, nerozumeli si, on už bol očividne na inej stojnej nohe, keď tá lopta prichádzala z druhej strany a už nedokázal koordinovať a nejak ten pohyb zastaviť, No a Tučný naozaj vynikajúco prešprintoval a z toho uhla to dokázal zakončiť. Ešte mu to vyšlo tak fantasticky, že vlastne to bolo pod ružomberskými fanúšikmi, kde sa mm -hmm. s sa ešte vytešil z toho gólu a nakoniec to bol rozhodujúci moment celého finále. My sa môžeme tešiť a je to dobré, že má tá súťaž nejaký, nejaký náboj v závere že sa bude vlastne, ako som spomínal, tri týmy budú bojovať o dve európske miestenky a tie zápasy práve budú v tomto smere absolútne šestbodové, ako zvykne hovoriť proste Dunajska, Trnava a všetci, všetci, čo sú, všetci, čo sú do toho zaangažovaní a áno Podbrezová, aj keď sa jej ne nedarí, ale aj teraz Dunajskou, včera ukázala proste 60 minút, veľmi, veľmi dobrý výkon, slušný, práve som si ešte hovoril, že či tá Dunajska opäť trošku nejako zaspala minule, sme ho pochválili za zápas so Slovanom. 60 minút sa trošku trápila viacej a práve proti takémuto superovi by mala tú dominanciu predviesť a ukázať a nakoniec podbrezovčania ju sami nakopli trochu tými chybami. Mm. Ale Dunajska to potom v tejto už zvládla. Trusa predviedol krásny, krásny gol, veľmi ťažký kop a ďalší sa ukázali naozaj vo vynikajúcom svetle a ja sa teším na ten záver. A to isté máme aj dole. Vlastne bude zápas v poslednom kole Michalovce-Košice kde sa bude hrať o tú baražovú miestenku, takže je, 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 sa na čo tešiť. Ja povedal trenerskú hravy, ktorý po zápase povedal, <tým> že my sme mistši v tom, jak devalovať vlastný výkon vlastnými chybami, takže mm. ako naozaj to vystihol, že devalujú tie svoje výkony v poslednom čase hrubými chybami a prehrávajú rad za radom, čo by som si to keby mi niekto povedal pred pol rokom, že Podrezová by mohla ťať v lige takúto nepriaznivú sériu, to by som neuveril. Naozaj by som neuveril. Ja som neveril vlastným očiam, keď som bol na tehelnom politra s dobrom. Uh, hovorí sa veľa o tom, že Slovan hľadá motiváciu, že jednoducho hráči sú vyčerpaní, ten káder alebo ten tím, s ktorým pracuje tréner Vájs je zdecimovaný, mnohí hráči chýbajú. Ja som bol veľmi zvedavý, že ako si zahrajú so Žilinou, ktorá prišla hrať ten svoj typický behavý aktívny futbal a bolo to jedno perfektné predstavenie. Skutočne divák, ktorý fandil Žiline, alebo teda nefandil Slovanu, sa musel zabaviť, lebo tam bolo všetko. Tam boli skvelé individuálne výkony, tam bolo vidno, že Barsegiana takisto strelec veľmi túžia potom dať gól. Vladová aj z prvý polčas sa rozbiehal, v druhom polčase exceloval. Parádna prihrávka na Marčelího gól, dovoloval si jeden na jedného, jeden na dvoch dokonca. Mal tam parádne veci, ale na opačnej strane skvelý ďatko, skvelý Ilko a gól Šaviho Adanga v 92. 3. Min minúte a nečakané šokujúce víťazstvo Žiliny. Žilinčania po zápase tvrdili, že jediný ich cieľ, hoci veľmi náročný na telnom poli, nebol bodovať, ale vyhrať. Oni si um, sú vedomi toho, že ak chcú hrať tú poharovú Európu, že musia zvládať aj takéto zápasy. No a pod trénerom šťastným remíza a tri výhry. No samozrejme, že ten kľúč k tomu, aby mohli asi pomýšľať na tú poharovú Európu v tom súboji s Trnavou a, a ešte s Dunajskou stredou bol, že musia na tom tehalnom poli vyhrať. Čo sa teda nie je ľahké, no ale vidíš, no, Slovan je už majster, no a s tou tý, zlatou na krku aj taký doráňaný dobytý celou sezónou a tými bojmi je v Európe a tak, jednoducho má ťažkých súperov na záver, či už Dunajské alebo teraz o so no a aj s tým zlatom na krku, ale bez bodov, no prehral tie obidva tie zápasy po sebe. Ešte tu by som pripomenul takú tú milú udalosť pred zápasom, že Žilinčania na tretí pokus teda urobili Belasim špalier, nedočkali sa v Trnave ani v Dunajske, ale teda na telnom poli Žilinčania im to teda vytvorili, zatlieskali im a po zápase či tréner alebo aj hráči Žiliny jednoznačne povedali, že super asi treba vážiť, úctiť a keď raz získa titul, tak si to zaslúži. Osobne si myslím, že aj tak dobre, aj tak dobre, lebo aj v tej Trnave. No ja sa neviem predstaviť, keď tam príde 10 tisíc ľudí, že by tlieskali Slovanu samozrejme. Čiže, stalo sa na Realu Madrid. Čiže kde si povedal? Nie nie na slovanie alebo na to v Trnave, alebo Dunajskej. Ale Dobre si to spomenul, kde sa to stalo. Čiže bol by, bol by z toho asi pískot a proste urážky možno, alebo áno, zbytočné, ale realita je proste u nás taká. No. Tak Žilinčania sa cesto preniesli, lepšie sa to robí práve na trávniku toho týmu, ktorý to oslávil, čiže na tehelnom poli v tomto prípade to bol Slovan. A asi dobre aj tak, nevadí. Ale ešte Oni som chcel povedať... pred zápasom, oni... a s tým pre... po zápase. <laughs> ešte, ešte, som chcel povedať, že naozaj tu nás sa tá, tá trénerská výmena ukázala v správnom čase, správny človek tam prišiel, o trénerom šťastnom sme nikto nepochybovali, už Bystrici ukázal vynikajúci progres, vie robiť s týmom, pozná tieto slovenské e, situácie, aké, ak, aké tu proste sú a pre Žilinčanov iba dobre. Čiže, ale sám napríklad pochválil, že oni boli trénerom inakom dobre pripravení, len uh, tam niečo chýbalo nejaké. Asi sa tam už minulo všetko a bolo tam treba nejaký nový pohľad. A ukazuje sa, koľko si hovoril, 4 zápasy, 10 bodov, 3 víťazstva. A, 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 hlavne, presne tak, a hlavne týmto to vyšperkovali. Takže klobúk dolu. Trošku, čo ma mrzí, cez uh, tento víkend, pobavíme uh, sa asi aj o, o českých zápasoch ligových, ktoré stále proste porovnávam tých divákov. Málo ľudí. Do Trnavy prišlo 3100, na Slován 6300, na takýto zápas so Žilinou. Ešte v Bystrici bolo 1500, ak sa nemýlim, a, a, zvyšok 600, 900. Trenšie, 906, myslím. Hej, ako obrovská, obrovská škoda. Krásne počasie, perfektný víkend. Ľudia proste nechcú chodiť, áno, pýtajú sa rôzne. Ako, ako, tam pritiahnuť ľudí? Videl som rozhovor s Ivanom Kmotrikom Mláčim, ktorý dáva fanúšikom až za vinu, že nechodia, proste, že sa musia oni teraz e, pozbierať, pozviechať a naozaj podporiť ten klub, aby mohli, aby mohli oni teda prežiť a nebyť v takej strate, ako som spomínal, lebo 6,5 milióna už niekoľký rok po sebe vlastne má Slován, tak vykazuje takúto stratu. E, je neúnosná, len e, on sám zabudol na chyby, ktoré robí Slován, lebo sám poznám ľudí, ktorí zahodili pernamentky potom, ako hral Slovansk Dynamo Moskva. Proste, keď robíš takéto prešlapy, tak tí ľudia ti potom na ten štadión neprídu. Uh -huh. A je Bol to škoda. Som... A je to obrovská škoda, čo lebo som sú... spomínal, ja v Čechách, sa... Čechách sú plné sú štadiony. Ja teraz som robil, teraz som ešte strihal, Sparta, čo, čo teraz čo som strihal zápas Slovácko-Sparta tam spartianský sektor úplne nafulovaný no, a bolovci, to isté volomovci ce, celú bolo, tú tribúnu um, mali sprivatizovanú, by som povedal. A vidíš, a Trnavčania prišli do tých košíc a tiež urobili to isté ano. vlastne v slovenskom pohári, ano. ale už potom doma už, už zase štadion zýva prázdnotu. A teraz som videl aj americký futbal cez víkend z Nitry a nechcem sa nejako dotknúť, samozrejme fandím americkému futbalu, baví ma to, ale keď vidíš ten nitrianský štadión prázdny, tak proste je mi to strašne ľúto. Ďalší. To je, to to je strašné. ma slova Vajsa, že ty sa ho na to pýtal na tej tlačovej konferencii, si bol tým, ale tam ma to zaujalo, že Slovan musí byť rozumný a, musí, ale, a hlavne musí niečo urobiť. On to sám spomenul, že do toho kádra musí pribudnúť zopäť hráčov mladších, mladých, ktorí okysličia tú slovanistickú krv, lebo jednoducho tak toto ďalej nepôjde, to sa nedá ťahať tú káru, keď hráš ty toľko zápasov za, za sezónu aj v Európe, aj doma. A jednoducho vidí, že to je doráňané to mústvo, dobité, zdecimované. A jednoducho on to sám povedal, že potrebujú okysličiť. Tak ja som naozaj sakramensky zvedavý, čo sa v tom krátkom letnom, vlastne v tej letnej prestávke bude diať. Ešte bude aj euro že ako to Slovan dokáže teda okysličiť a koho dokáže pritiahnuť akých hráčov. On sa ešte povedal teda aj za jednu vec, že oni vlastne nemajú predajný artikel ani vo svojom kádri okrem Strelca a Marčeliho. A strelec nie je ich. No, a strelec vlastne nie je ich, to ešte najprv musia kúpiť. No povedzme, mladý je ešte Vojtko, áno. Ale to ostatní, ostatní hráči, väčšinou to sú už hráči, ktorí si odvádzajú výborné služby, ale predsa už toho majú za sebou v tom futbalovom živote Habadej. Uh, toto má slova nesmierne ťažké. Čo som videl ten rozhovor, čo, ktorý som spomínal uh, Ivana Kmotrika mladšieho, tak tam práve naznačil, že sa ťažko kupujú tí hráči. Ale opäť, oni zdvihli platy do, do takých výšav, že tí hráči to vedia, že proste si to vypýtajú. To isté hovoril aj Vice na tlačovke, že každý, kto ide do Slovana, vie, aké sú tam podmienky a jednoducho nechce to podliesť. No ale, no, ale keď ty máš lebo všeobecne je to, hovorím z tých čísel, ty si vieš vypočítať, koľko Slovan dáva na platy a keď ti priemerne vyjde na jedného hráča cez 40 tisíc eur mm -hmm. a Slávia nezaplatí toľko ani jednému. Rozumiete? Rozumiem. Ako kde sú tie peniaze? Ako, ako, to, je, to, je, to, je ne ne to je Slávia nedáva toľko peniazy do platov, ako Slovan dáva priemere. Mm -hmm. Poďme aj do skupiny o záchranu. Tam udalosťou v podstate víkendu bol návrat Roba Polievku. Po 7 týždňoch prišiel, videl, skóroval, zvýťazil. Klobúk Skutočne opäť ukázal ten noz na góli, ako, ako číta tú hru, ako sa vie uvoľniť. Nebola to úplne jednoduchá situácia, ale teda skoroval z nej. V závere stretnutia vďaka tomu Banská Bystrica zdolala Košice 2-1. Takže... Čiže myslím, že to práve Gorozita vy, vytancoval a niečo podobné urobil Mag v Austrálii. Sa mi to, nesmierne sa mi to páči. E, ako povedal Bráňo, klobúk dolu, keď sa niekto takto vráti po ja hovorím úplne ťažkom zranení, ale po zranení vynechal 5 zápasov. A vlastne on je, on je strelec o tom, a kanonier, o tom nikto nepochybuje. A Bystrica z toho ťaží. Ja vravím, je, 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 to, výborné, ale či to bude stačiť napríklad aj pre reprezentáciu, to sa uvidí až potom. Uh -huh. ešte, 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 máme na to dva zápasy, aby sme sa o tom presvedčili. Spomenul si Robamaka ten zasidný skóroval dvakrát, ty už si spomínal Českú ligu. Dvakrát Tam po sebe, dvakrát. Tam sa zadarilo, tam sa zadarilo Ivanovič Rancovi, ktorý podal jeden fenomenálny výkon za Slaviu 5-0. No, no tak to, tá ten, petička bola to úplne fe, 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 fenomenálna. A takisto však Haraslin dal rozhodujúci gol za Spartu, takže zo zahraničia prichádzajú dobré správy. Navyše Verona bodovala naplno, kde máme Slovákov, Bochum s Berom takisto. Čiže tento víkend bol taký produktívny aj v zahraničí. Áno, tak Ivan Šranc v podstate vyhrali 5-0, ale v troch góloch bol on, jeden sám dal, na dva prihral a hlavne tá teda prihrávka to petička tak to teda, to bola, bolo, to bola paráda úplná. Tak on sám priznal, že to kvázi bolo znúdzesnosť, lebo vedel, že tú loptu nepretlačí cez, uh, nemal, nemal brankára, no, ale urobil to, to, najlepšie, ako, ako v tej chvíli mohol. Klouk no. dolu, tá pohotovosť bola fantastická. jeho kamarát, ktorý síce hrá za konkurenta, ale oni sú veľkí kamaráti, Ivan a Lukáš, tak mu zakontroval na druhý deň v Slovácku, kde naozaj Sparta viedla 2-1, no a zase sa stala tá typická situácia, domáci stratili loptu. Šulo to dostal na svoje ľavé krídlo a už, som, už bolo jasné, že keď sa približuje k tej 16, že z toho bude zakončenie, aj keď Brankár Friš tak si pravdepodobne myslel, alebo takmer si bol istý tým, že to bude zase na zadnú žrť. No a Šulo to poslal pozemík na prednú, bolo 3-1, Sparta takovéc vyhrala 4-2 teda má štvorbodový náskok pred Slaviou a myslím, že budúci víkend mm -hmm. je derby na programe, tak uvidíme, či sa to ešte zdramatizuje, alebo či to Sparta odskočí definitívne tým zošívaným. No, a sám v rozhovore priznal, že dvakrát to dával na tú vzdialenejšiu žrť predtým, hral od začiatku, po, opäť myslím, že v dlhšom čase, lebo predtým naskakoval, mal také obdobie, že ho tréner Príske posielal ako stredajúceho Žolíka. A tiež strieľal góly, ale teraz zostal príležitosť od začiatku a že dvakrát to už dal tam a dvakrát sa tam ten bránkar už Dopredu vlastne hádzal, hej. že s tým počítal. Čiže áno, že presne si to teda naplánoval, že najbližšiu strelu pokusí sa a medzi nohy, lebo aj ten obránca automaticky tie nohy rozťahujú, ano. lebo sa snaží blokovať tú strelu na tú stranu. Čiže mu to, urobil to perfektne a sadlo mu to, sadlo mu to vynikajúco. Po ďalšie, čo sa týka Ivana Šránca, v Čechách tiež aj samotný tréner Trpišovský, ale aj novinári si všimli, tiež mala Slávia také, také hluché obdobie a práve typ hráča Ivana Šránca im tam chýbal v zmysle tá jeho dravosť, tá jeho nekompromisnosť, proste to jeho nasadenie. U niektorých tých hráčov ako keby spohodlnili ale ten Ivan ako náhle zase dostal šancu od začiatku, tak to predvádzal proste im v RF kuse. A on je strašne ochotný behať, on stále behať. odmenený bol, už ten prvý gol dal tak, že podľa mňa 90% hráčov by do tej hlavičky nešlo. Lebo tam, lebo tam smrdelo to veľkým zranením, ale proste on ide ako buldog, vyplatilo sa mu to a odmenou boli aj obidve tie prihrávky, ktoré posúvala. Akože. Vynikajúci výkon a super. Vráťme sa ešte do uh, týždňa, by som to povedal. Hrala sa Liga Majstrov a tam teda dva zápasy uh, veľmi zaujímavé. Real Madrid remizoval v Mníchove s Bayernom 2-2, perfektný výkon. Nielen dvojgolový Vinicius, ale aj Cross, ktorý hral veľký zápas a jeho neuveriteľne cítiť, on tie príravky má dokonale, ale nás samozrejme zaujímal aj zápas Paris Saint-Germain, ten hral v Dortmunde, no a Phil Krug dal jediný gol zápasu, pri tomto góle sa zranil stoper Parížanov Hernández, no a my sme samozrejme boli v očakávaní, či nastúpi kriňar alebo nenastúpi. Napokon Tréner dal prednosť, dal Beraldovi a vynorili sa špekulácie, čo to znamená pre Milana Škriniara. Tak čo to znamená podľa vás? No, Lukas Hernández začal sezónu na pozícii ľavého obrancu. Čiže v tomto smere je zarážajúce a podľa všetkého to poukazuje na to, že keď si vezmeme, že Markinov je číslo 1 ako stoper, tak Milan škriniár sa dostal do pozície ani nie tretieho, ale skôr štvrtého. A no, keď možno urobí, až... má tam a úrobí z krajného obrancu stopera, keď sa ten zraní, tak ešte ide aj 20-ročný hráč. Piatý výber, piatý výber a myslím si, že to je absolútne rukolapný dôkaz, aká, aká tam je situácia. Môžeme samozrejme si myslieť, alebo berme ohľad aj na to, že bol zranený a to aj zranenie si... nebolo, nebolo ľahké. Hej. Čiže možno, že tréner Enrique stále ho vidí ako hráča, ktorý sa ešte iba dostáva do tej formy a ten, ten priestor dostane. Na druhú stranu asi teraz bola ideálna príležitosť mu tie minúty dať, lebo bez hernej praxe sa proste do tej výkonnosti nedostaneš. Na lavičke a na tréningoch ju nenaberieš. Ale vybral si mladého Brázelčana, Beralda a asi je, to, asi je to teda odkaz. No ale nič to ešte neznamená. A bavili sme sa o tom. Veľa to ukazuje, podľa všetkého asi momentálne teda nepatrí medzi, medzi medzi tých hráčov do základu, ale výkony v závere sezóny plus euro môžu všetko zmeniť. Malavňo, euro môže malavňo, byť kľúčové, keď no? tam prišiel, tak ho podpísali na 5 rokov. A, tak. No, no. a dali mu kráľovský plat, no, tak ja neviem, že by sa Takže... potom takto išli zbaviť. Neviem no. Ale hovorím, že na to zranenie nemôžeme zabúdať. Naozaj on bol operovaný koncom januára, mal lokálnu členok a kto vie, no? ako to pre... my úplne nevieme presne, že či s tým členkom, ako to je, či je to úplne 100% v poriadku, alebo... Uvidíme, či, u, uvidíme či... už teraz, ako to postavia e, v tej odvete. Možno, že sa rozhodnú pre troch stoperov, zase niečo zmení, môže tam ten priestor dostať, alebo uvidíme, no, čo sa bude diať. V každom prípade jednogólové manko nie je neriešiteľná záležitosť, takže uvidíme skutočne, Som zvedal, ako že sa... to nakoniec, tak aby... Keby to tak vypálilo, že by bola nemecké finále Dortmund-Bayern, tak to by bola sila to by musel reál vypadnúť. A Real vypadne. A však to ja viem, že Real vypadne, to som len tak na okraj povedal. Jasne, že Real vypadne. Tak reál je na výťaznej vlne, teraz oslavujú titul v Španielsku. V podstate, tak Barcelona mu ho sama dala svojím spôsobom. Teraz. Bolo zaujímavé sledovať to katalánske derby medzi Barcelonou a Žironou. Žirona vyhrala 4-2, v podstate spečatila titul pre Real, ale Real si ide svoje. Real, myslím, 7 zápasov po sebe v lige vyhral, takže Naposledy prehral ešte, mám pocit, v septembri s Atletikom v mestskom derby. Odtedy v podstate pocit prehry v ligovej nepoznám. No, na tú odvetu som strašne zvedavý. Ešte, ešte o čo si viac, ako na tú Parísku, som zvedavý na tú odvetu v Madride s Bayernom. To som fakt zvedavý. Čo, čo to bude, ako to bude. Real sa, Real sa naučil, naučil viac a lepšie brániť, ale oni sú smerom dopredu vlastne... Na to sa nedá pripraviť. Ako sa vieš pripraviť, aj keď sa nedá pripraviť na Manchester City, lebo proste tá sila je tam obrovská, ale vieš presne, aké, aké schémy ten tréner Guardiola má nachystané, na koho, ako to budú hrať, ale na real sa nepripravíš. Proste tam ten Bellingham, jeho plné ihrisko, Vinicius sa nedá chytiť, MC2, Rodrigo, MC2, Rodrigo, MC2, Rodrigo MC2, Detto, ako... Trošku, keď vysielate To, tam, tam, tam sa proste to, ty nevieš, koho máš no, v tej A máš ešte náhradníkov, ktorí keď brániť, prídu, keď nastúpia ako Lukas Vázquez za... Brian Diaz, Diaz. a tie, ktorí tam prídu a urobíte tam taký vietor, že zase si tam, kde si bol v podstate. Ako, ako Real je v tomto smere neskutočný a, a mne sa páči práve to a vždy, vždy to vravím, že viac sa mi páči tá kreativita, keď sa pustí a dovolí sa tým hráčom a všetci sa na to radšej pozerajú. Len je škoda, že potom tréner takto sa na to pozerá, takto ako teraz myslím aj deti, aj hociko, ježiš to je krásny futbal a potom príde k svojmu týmu a povie, no tak ideme brániť a odkopávať. A nejak spomenul to bránenie Realu, aké to zoberie, že aká to je sila, že zoberte, koľko tam mám kreatívnych hráčov vpredu, braziličanov úplne hravých a takých onakých, ktorí v podstate ani moc sú zvyknutí brániť, ne? keď to zoberie, že čo nejaký Rodrigo, Vinícius alebo čo. a pritom aj tak tá obrana tomu reálu, celé to, celé to funguje. A potom, keď vyrazia do toho protiútoku, Niekedy na tie 2-3 príhravky a je z toho gól, tak sledovať to celé, ako to máte na černoti vyšpekulované, tak to je sila. Dobre, Bellingham sa vrácia, Bellingham, a hovorím, Bellingham je, áno. Bellingham má plné ihrisko a on je tiež taká... Už minula som nevedel nájsť to správne slovo na K, že, že uh, Kujon? Svinia, Kujon. Aha. svinia, ale aj aj sa vie vrátiť a vie pekne všmiknúť. A, a tiež, akože oni pomôžu, prehustia ten priestor Áno, však, a snažia sa... To hovorím, že, aj keď že, že, to úplne v krvi nemajú, ako sú to naši že, že, ale... že, to Majú to tak vymyslené. Proste. A ako som povedal, Rodrigo si zhrál svoju kariéru ak Mbappé, pôjde do Madridu, tak Rodrigo má poslednú šancu niečo presvedčiť a ukázať, aby tam ten priestor dostal. Čiže toto všetko nahráva, ten Ancelotti to má fantasticky spočítané, vymyslené. Real má titul, Sporting má titul a kto nemá titul, to sú zatiaľ anglické týmy. Pozrel som v sobotu Arsenal, ktorý teda sa pomerne vytrápil, ale napokon zvíťazil 3 -0. A bol som zvedavý, ako, ako zareaguje Manchester City. No a City teda zareagovalo úplne ukážkovo Holland, čistý hetrik prvý polčas, potom pridal ešte jeden gól a bolo z toho jasné víťazstvo City. Čiže Arsenal a City stále sú v tom dostihovom finiši a uvidíme teda, že kto to zvládne. No, viac City sme tu... o zápas, menej, tak, no. Áno, však má o, zápas o, zápas... Viac o zápas. viac bude hrať. No a keď, to, keď bude hrať tak, ako hrá, tak asi Arsenalu ostanú oči preplať, ale uvidíme. No. No, stále sa hovorí, že to má rozhodnúť Tottenham, Tottenham, No ale Tottenham včera ukázal Ale, toto, ale on, on celkovo však prehral štvrtý zápas v rade, ak sa nemýlim v lige. A po katastrofálnych výkonoch, aj keď sa trošku zase pozviechali, ale ja neviem, tam sa úplne, úplne sa to rozpadlo, ako hrali fantasticky na začiatku sezóny. Sme ich chválili, Sme ich chválili. úžasné výkony podávali. tam pred, predvieľ, proste priniesol tam tú, tomu, myšlienku a ten tým makal ako stroj teraz proste to je živá katastrofa. Zastavu 0 s tým Liverpoolom, že tomto... tý Liverpool si robil čo chcel, a potom sa im teda ten Liverpool tam porobil chyby vzadu, zrazu neviem, čo sa im tiež porobilo, tak dali aspoň dva góly ten Tottenham, ale tento Tottenham v takým výkonom, aký by ukázal proti Liverpoolu, tak Manchester City rozhodne problémy robiť nebude tam, s týmto. Tamto presne je ten moment, aj keď bol Son vo offside, ale proste dostal šancu, kedy na 11, keď bol sám pred Alisonom, a to vyriešil samozrejme kopom do jeho nôh. A bol to ako offside odmávali, ale oni on ani z takýchto pozícií proste dali potom tie dva góly a pekné góly, musím sa priznať, ale tam je neskutočná deka v tom týme. No a tam, tam sa včera pochlapili nakoniec, keď mohli ešte zvýšiť na aj Salah, aj ten Darwin, u zase. Salah tam na peťke, čo to tam tou druhou nohou išiel kopať do toho opačnou a potom bol, zase, bol, bol. zase mohli sám na bránka, mohol ho obísť, mohol ešte nahrať a napalil to do neho z dvoch metrov z celej sily. Hovoril som o tom, že Manchester zdolal Wolverhampton 5-1 a Arsenal teda Bormus 3-0, ale ten Arsenal mohol skutočne vyhrať 7-8-0. Oni ich mleli ako kávu, ale jednoducho nedokázali, nedokázali dať ten gol aj prvý gol, ktorý dali, tak bol z pokutového kopu z, po veľmi, veľmi jemnom kontakte Haverca s Brankárom Traversom odpískal rozhodca pokutový kop a ten v podstate otvoril Arzenalu dvere k tým ďalším gólom ale skutočne to bola taká dominancia Arzenalu, že by som si normálne želal aby, aby sa rozhodovalo v priamom súboji, že Arsenal City to by mohol byť fantastický zápas aj do Anglicka, možno to prejde Mimochodem, To, to asi nepre... či, keď to tu povieme ale oni, oni to už vedia potom Uh, Arsenal bude hrať, ak sa nemýlim, na Old Trafforde uh, a, teda City bude hrať na Tottenham. To sú tie najťažšie zápasy týchto tímov. Tam, áno, áno, tam, tam, sa to vlastne už zlomí, ale ešte sa vrátim k tej jedenáctke. Za mňa málo na jedenáctku. Preto hovorím, že to bolo Za mňa také... Málo. Za mňa málo, také... lebo Havers tam tú nohu proste vyslovene ťahal a nechával a tam, tam to musí byť nejaký zákrok toho. Brankar sa uhyňal za mňa veľmi malo na jedenáctku. Čiže v tomto smere mal, mal Arsenal šťastie mal naklonené. Spomínal som aj Taliansku ligu, však tam nás samozrejme teší, že tá Verona vyhrala a teda zdá sa, že naši hráči, ktorí hrajú za Helas, tak asi už to majú tú ligu v suchu, môžu ísť pokojne na euro. No a teší ma aj to samozrejme, že Bochum dokázal zvýťaziť v Berlíne nad Unionom a takisto sa zdá, že ten Bero by si mohol zahrať Bundesligu aj na budúci rok. Samozrejme, sledujeme dlhodobo aj Leverkusen, no, opäť je neprehral 5 a vo Frankfurte 5-1 Tiež s majstrovskou trofeou v rukách už dlho mm -hmm. a bije to všetko do radu a no keď to dokážu teda, že tú sezónu dotiahnu bez prehry a získajú tri trofeje v nej, tak to bude naozaj sila lebo ozaj to klobuk dole no pred nimi, oni idú, oni čím ďalej, tým lepšie hrajú, jednoducho. Dlho to bolo Weverkusen, teraz to je... Uh, hovorilo, hovorilo sa, že... Um, Neverkusen a teraz... Never... Ste, ne, teraz to je Neverlozen. Tak, no presne. Už to, už to, už to, už to všetko pomenili. No tam som vám posielal včera, to, to holandsko ste videli tu druhé. Tak, tak, to nám porozprávaj, prosím ťa, ešte raz, lebo to je pikoška, teda parádna. A tak je to pikoška, už sa také čo stalo aj minulý rok, nie, niekde, že sa oslavovalo predčasne. Teraz sa to stalo v druhej holandskej lige, že Farlišiky a oslavovali postup, potom padol gól, neoslavovali, ďalší gól padol, oslavovali, gól zrušili, zase oslavovali a nakoniec sa bude v priamom súboji že? rozhodovať medzi tými dvoma mužstvami. Boli na oslavnej vlne. <laughs> ale na oslavnej vlne sú v Komárne. Čo na to hovoríte, že Komárno premiérovo postúpilo do našej najvyššej súťaže? No... Oni tam dlhodobo robia ten futbal, by som povedal, kvalitne, je to sila. ale Komárno je pre mňa ešte pred dvoma, troma, štyrmi rokmi, by sme si to asi nevedeli predstaviť. Je to sila, no ako to tam bolo, keď som sa to dobre teraz pozeral, myslím, že oni ten štadión ešte nebude dokončený úplne, na čo sa že? Ešte, ešte nebude že tam bude, Tam pár mesiacov bude medzera. Myslím, že áno, vyhrali druhú ligu, zaslúžene postupili, boli lepší ako konkurenti a stále, vrám. ja proste, nechýbajú týmy ako Nitra, Prešov a proste veľké mesta v lige, možno Dubnica, ako tam bývala, ale to nie je chyba... Nitra z s Dubnicou teraz? To, to, ja viem, to nie je chyba proste Komárna a týchto týmov, ktoré tam sú, len, len verím, že to zase nebude len o nejakom nováčikovskom búme, na začiatku tam prídu nejakí diváci a postupne od 5. kola budeme mať zase tým, ktorý bude fackovacím panákom a, a, s, a, s, prázdnymi tri a s prázdnymi tribúnami, lebo pr proste tento scenár sa niekedy pro dosť často opakuje. Ja, ja proste som z toho zúfalý, keď vidím prázdne tribúny na prvoligovom zápase. Proto je, to je pre mňa je to potom radšej to ani nehrať. Už som to spomínal. V Španielsku sú pokuty za to, ak nemáš do istej kapacity naplňaný štadión tak to proste urobme aj tu asi, alebo ja neviem. Teraz prázdne tribúny rozhodne neboli vo Vsišti, Áno. kde na Petržalku teda došiel Prešov a bol to vlastne priamy súboj o druhé baražové miesto. Tam na plotoch boli ľudia povešení. Ak by Petržalka vyhrala s Prešovom, tak by ho obod predstihla a bola by ona druhá. No a nakoniec ten zápas gól nepriniesol, ale bolo to také zaujímavé, že v Petržalke sa zase opäť také niečo, že aj keď teda úplne iný štadión na úplne inom mieste, ako sme boli teda zvyknutí, pri predchodcovi tohto klubu Petr Žalka ďalší tým, ktorý, ktorý, by som si vedel predstaviť v Líge, len že no nemá na to podmienky a nemá na to štadión. Nemá štadión, tak tam, tam sa jednoducho... Včera si myslím, keby mali 5-8 tisícový štadión, tak by sa zaplnil. Tam, no by, ta, jasne, tam, si tam si by si Petr aby tam určite prišli. Samotní Petr Žálčania, keby prišli, však tak to bývalo. Nieký, ja som tak začal chodiť na futbal ako 5-ročný chlapec, alebo koľkože, že hrali o 15. do obeda za starým mostom a som išiel s otcom bolo na vzý... Plno. A bolo plno. To bolo proste sveté, Áno, mama doma bola so, sestrou tam a my sme... Pri A my sme išli na futbal vám, či som to nemal z patronky bližšie ako ty z ovsišťa. no, asi nie. No. A, viečo, odmeriame to a na budúce to divakom prezradíme. Dobre, však na budúce sa tu teda stretneme v rovnakej zostave. Dnes sme témy vyčerpali a teda budeme sledovať ešte vyvrcholenie súťaží, ktoré nepoznajú svojich víťazov, Liga majstrov, Anglická liga, samozrejme Nemecký pohár a, a ďalšie záležitosti. Dnes ďakujem za návštevu a názory. Tak sme dofinišovali. Tak sme dofinišovali všetkým. Klasický pekný týždeň, týždeň. Vydarený, nech sa darí. Všetko dobré, ahojte.